váš program. Mučenie študentov Oktávy podľa GTA. Proroctvo sa začalo naplňať pred 8 rokmi, keď 34 dobrými vkročili. Učitelia sa ich snažili vychovať, no oni sa nedali. Bolo ťažké odolať, na čo ich tu čakalo. Raz prišla Milka do triedy v dvoch osobách. Prvá osoba prevravela: Chrobáčiky moje. A druhá dodala: Hlavy vám o múr roztrieskam, ruky, nohy dolámem. Ale prvá zasiahla: V školskom poriadku je napísané, kosť im nebude zlomená. Vyvolala Jána, zvaného Drozda. Vypravilo sa, že mu uvidí až do mozgu, preto ani neprevravil a už sa pýtala: Čo mu dáme? A trieda kričala: Jednotku, dajme mu jednotku. No ona odvetila: Nenachádzam na ňom nejakej vedomosti. Ale oni kričali: Jednotku, dajme mu jednotku. Milka napísala Petrku a povedala: Čo som napísala, to som napísala. Kémiou skončili a začali tancovať. Jedného dňa na telesnej výchove hrali futbal a telocvikár ihrisko maľoval. Celú hodinu sa nič nestalo, práca bola skoro hotová. Až 5 minút pred koncom dotkol sa lopty Marek, zvaný Haaland. Farba padla na učiteľa a videl na Mareka. Učiteľ vykríkol: Veru, hovorím ti, Marek, že nezaspieva zvonček, kým 3 razy bundu neoperieš. A farizei kričali: Pokarhaj ho. Všetci boli dobrí športovci, až na tých, ktorí to iba videli v telke. I nastala hodina nosky, vo štvrtok o 9:30. Profesorka filozofiu skúšala, a los padol na Paťu. I Paťa vravela: Meno filozofa nepoznám, ale končí sa na S. Profesorka odvetila: Veru, hovorím ti, Paula, my skončíme na Ť. Iného dňa Peter, zvaný Tóth, stál na 3. poschodí. Urobil krok smerom k oknu a profesorka prezývaná Hexa išla okolo. Nešťastnou náhodou potkla sa o Peťa a v tom vykríkla: Sexta, vy ste trapkovia, budem vás pamätať, som v komisii na maturite. Farizei znova kričali: Pokarhaj ho. Niektorí nevedia ani chodiť, iní vedia aj tancovať. Jedného dňa hádzali triedy z okna, prihodilo sa, že kto si hodil 10 na žeriav. Tvrdopracujúci žeriavník sa prebudil, skypela v ňom žlč a bežal do riaditeľne. Vyšiel sprievod z vládnej budovy do našej triedy. Kto si z triedy sa opýtal: Koho hľadáte? Bol medzi nimi i Šavol, úradom zástupca. I opýtal sa: Kto to urobil?
Po chvíľke ticha znova prehovoril. Vari sa nikto neprizná zástupcovi. Ale oni kričali. My nemáme zástupcu, iba riaditeľku. Avšak najstatočnejší a najčestnejší Dušan z Dušanov v triede sa postavil. Ja som. V tom sa postavil Maroš zvaný Sedláček. Chcel zať vinu na seba. No Dušan mu odvetil. Schovaj meč do pošvy, lebo vždy lepšie, keď je dnuka. I odviedli Dušana do vládnej budovy. Ako ho tak mučili, požiadal o jedlo. Nedali mu šišky, ale špongie namočené v oleji. Sústo bolo priveľké a Dušan nevládal. Zastavili Bernadettu, vracajúcu sa z drogérie, aby mu pomohla. Pri jedle ju kopla múza. Našli v autobuse na lyžiarský výcvik a veľmi hučali. I ozval sa Tomáš povolaním drotár. Buďte ticho, nerušte vodiča, keď spí. I predsa len došli. Onoho dňa sa 4 farizejov pokazil vypínač. Jeden z nich ho rozobral a zo steny trčali jeho len droty, sršiace bleskami. Boli teda po tme, keď ich navštívil Samaritán zvaný Jos. I ozval sa ten objavný hrob zvaný Kysela. Je tu taká tma, že si nevidím ani na koniec nosa. Drozdo, zapni svetlo. A bolo ich už len 33. Profesori vydali svedectvo o ich štúdiu. A svedectvo bolo pravdivé. Vy mi tu chodíte len stoličky zohrievať. Nehovorte mi tu vlastne, budem sa cítiť slastne. A iný, najstarší z nich povedal. Anciáša vášho, na kresťanskej škole musím nadávať. A sestra dodala. Nepohnem ani brovnom boku, hoď by ste 4, 5 mali. Ale prvý z nich povedal. Mne sa zdá, že to nebola sestra ani sesternica, ale netier jeho matky. Najstarší opäť vyhlásil. Jednou rukou som vola zabil a 3 dni som z guľometu strieľal a celá rota mi vymrela. Ďalšia potvrdila. Väčšina živočíchov sa nedožije svojej smrti. Najnižšia zver rady sa ozvala. Ja neviem ako vás, ale mňa doma učili slušnosti, že keď ja rozprávam, druhí nekecajú. Najvyšší to ukončil. Ja z vás porodím ježa. A profesorom to nestačilo a tak trápili študentov až do matúry. Ale kým posledných mají vydýchne, poďme sa zabávať.